Počúvajte, chalani, vy keď idete v hypermarkete alebo v supermarkete, vy sa tak aj pozdravíte navzájom seba? Nie vy dvaja, ale tak toho, čo tam my drží. My sa nemôžeme taký... odstretávať. Nie, vy dvaja. On má iný, ja mám iný hypermarket. Ale tak, že keď sa vidíš v regáloch medzi regálmi, lebo je ťa polo medzi regálmi, vieš. Nie. Ja osobne... chodím pozdraviť vždy Gabiku Marcinkovú. O, Gabika Marcinková pribudla do partie k vám. Áno. A ja vyberám podľa srdca a väčšinou ma tiež vtiahne do Gabiky. Áno. Ja zase s tebou vždy umývam riady. Áno, už, už roky. Už áno, roky. Áno, inak to bola tak prirodzená reklama. Ale... to bola tak prirodzená reklama, povedal pán s bradou v parochni. No tak, ozaj. Tak kde sme? Prepačte. Nie, ja ale umilujem. Ale veď to bola jedna matka. Áno, a to ktorá potrebuje umyť riady. Vernostné karty sú rozdané, poďme hrať. Tak, presne tak. A nezabúdajte na vodíky. Vodíky sa vám zúročia. Ja tak dostanem odmenu z môjho hypermarketu. Vodíky, ale e-vodíky. A e-vodíky. A máme to tam. Ďakujem vám všetkým. Potom to som túžil, potom to. A ďakujem veľmi pekne za toto predstavenie. Som s ním spokojný.